V dávnych dobách sa ľudia medzi sebou dohovárali iba myšlienkami. Dnes majú túto schopnosť len vyvolení. Psi. Zase si bodku vykopal z postele? Nie, iba som o kúsok posunul. Musí sa toto opakovať každé ráno? Nemusí. Keď mi každé ráno nevlezie do postele a nezaláne členky. Mne sa potom sníva, že ma zalievajú do betónu. Chudáčik, straumatizovaný. Nie, ale nemusí mať všetko od jeho chlpov, vieš? Akých chlpov? Mám ich všade. Na zubnej kefke, v šálke od kávy, v zásobníku od zbrane. Aj tu ich mám. Všade mám chlapy. No, tak začni viac zarastať, nebude ti to prekážať.